A to ide? ani tá by nebola zlá. Ale to je taká moc vysoké tóny. No, musíme tú party pripraviť dobre, lebo keď to nebude dobre, keď to nebude famózne, tak ľudia nebudú spokojní. Musíme to spraviť naozaj dobre. Ešte mám veľa práce, musím to dobre vymyslieť. Ahoj Tóno, ako sa máš? Dobre sa má. A že vás všetkých pozdravuje. Viete, čo je to za zvieratko? To je žaba. To je žaba. To je žaba. Čau, Tóno. To čo je? Trampolína? Aká pekná. A odkiaľ sa to vzala? Však toto tu predtým hádam. Bolo to tu? Včera to tu bolo? To by sa na to riadne skočilo. A ja to asi skúsime. Vrdunko! No, počúvaj ma. Však to je trampolína. Na tej trampolíne skáču len artisti a to sú naozaj skúsení ľudia, ktorí na tom cvičia hodiny a dni a mesiace. Ty nevieš, aké to je nebezpečné. Ja mám pocit, že vy klauni naozaj neviete odhadnúť nebezpečenstvo. A na najvyš, tie struny, čo sú tam, tie sa už naozaj dlho nemenili. Nech ti to ani nenapadne, Vrtulko. Nech ti to ani nenapadne. Tak dobre. Ale však aj tak ma nevidí. A veď struna jedna zdrží, pri najhoršom si niečo zlomím, ako včera si zlomila. Vrtulko? No, áno. To čo toto má byť? No, čo to zváraš? Ja som chcel som ísť, videli ste niečo? Chcel som ísť na tú trampolínu. Nechcel som ísť. Mne sa naozaj nič nestane. Vrtulko, dobre vieš, čo hovoril Ringmaster. Žiadne skákanie na trampolíne. Je to jasné? Tak dobre, no. Hej? Ja som sa s tým už zmieril. Dobre. Tak ja idem ešte niečo vybaviť, zatiaľ tam aj čau. Ahoj, Vrtulko. Čau, plásačka. Ako sa máme? Dobre, pozerám sa stále na tú trampolínu, ale nemôžem na ňu ísť. Ale ja vidím, ako mi láka tá trampolín. Chceš naozaj na to skáč, však? Ja by som rád. Urob to, skús to, bude to super. Naozaj, skús to. A nebude sa hnevať? No, uvidíme, ale skús to. Určite bude niečo úžasné. Skús to. Ale, ja som chcel byť už dobre, a čo chce on sa zraní?